Ruky si dám trochu naširšie, ako je šírka ramien. Môžem kliky robiť buď z kolien. V prípade, že ich budem robiť z kolien, treba si dávať pozor na to, aby som nemal tuto v bedrach 90 stupňov a nerobil ich takýmto štýlom, pretože budem vo veľkej miere zapájať ramena, ale aby som sa pekne natiahol, aby som to telo mal rovné a išiel do toho kliku týmto štýlom. Ak robím klasické kliky, nohy si dvihnem, lopatky trošku zaťahnem dozadu, nezaťahujem ich úplne, takisto aby ramena neboli vystrčené vpredu, čiže zaťahnem ich mierne dozadu, lakte nedávam úplne na široko do strán, ale dávam ich do takého 60 stupňového uhla. A idem dole. Rovný, bacha, na také predkláňanie hlavy, zakláňanie. Hlava musí byť rovná a idem dole do kliku. Idem pekne tvárou až dole, neskracujem si rozsah a následne vytlačam hore. Vytlačam to tak, že pekne zatlačam do toho hrudníka.